Dnes večer pred nami je Jána 13. A je to zaujímavý oddiel o umývaní nôh. Sú rôzne názory na toto, ale Pán tu vložil jeden princíp, ktorý chceme vystihnúť, tak s Božou pomocou sa do toho dáme. Ja prečítam prvých 20 veršov, i keď sa budeme dotýkať aj celej kapitoly. Môžeme sledovať pod Jána 13, prvý verš takto znie. Bolo pred veľkonočnými slávnosťami. Ježiš vedel, že prišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi a keďže miloval svojich, ktorí boli na svete, dokonale im preukázal lásku. Keď totiž večerali, diabol už bol vnúkol do srdca Judášovi, Šimona Iškariotského, aby ho zradil. Ježiš, vediac, že mu otec všetko dal do rúk a že od Boha vyšiel a k Bohu ide, vstal od večere, zložil rúcho a vezmúc zásteru opásal sa. Potom nalial vody do umývadla, začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol opásaný. Tak prišiel aj k Šimonovi Petrovi, ale ten mu povedal, Pane, ty mi nebudeš umývať nohy. Čiže Peter povedal, Pane, ty mi umývaš nohy? Odpovedajúc mu Ježiš riekol, čo ja robím, to ty teraz nechápeš, ale potom pochopíš. Povedal mu Peter, Pane, nikdy mi nebudeš umývať nohy. Odpovedal mu Ježiš, ak ťa neumiem, nemáš so mnou podielu. Tu mu povedal Šimon Peter, Pane, nie len nohy, ale aj ruky a hlavu. Ježiš mu riekol, kto sa okúpal, nepotrebuje sa umývať, ak len nie nohy. A celý je čistý. Aj vy ste čistí, ale nie všetci. Znal totiž svojho zradcu, preto povedal, nie všetci ste čistí. Keď im umyl nohy, obliekol si rúcho a znovu si sadol, riekol im, či viete, čo som vám učinil? Vy ma nazývate majstrom a pánom a dobre hovoríte, lebo tým som. Keď teda ja, pán a majster, umyl som vám nohy, aj vy ste povinní navzájom si umývať nohy. Dal som vám totiž príklad, aby ste aj vyčinili tak, ako som vám ja činil. Veru, veru vám hovorím, nie je sluha väčší ako pán, ani posol nie je väčší ako ten, kto ho poslal. Keď to viete, blahoslavení ste, ak podľa toho aj konáte. Nehovorím o všetkých vás. Ja viem, niektorých som si vyvolil, ale aby sa naplnilo písmo, ten, čo jedol môj chlieb, pozdvihol pätu proti mne. Odteraz vám to hovorím prvo, ako sa to stane, aby ste verili, keď sa stane, že ja som. Veru, veru vám hovorím, kto prijíma toho, koho ja pošlem, mňa prijíma a kto mňa prijíma toho, ktorý mňa poslal. Bohatý text. Ide tu od 21. verša. Naďalej ešte niektoré detaily, ktoré sa dotkneme v písme, ako pôjdeme cez text. Takže 13. kapitola je zaujímavá z aspektu, že Pán teraz už zakončil jednať s ľuďmi, ktorí sú mimo veriacich. Teraz sa hlavne zaoberá so svojimi učeníkmi. Hlavne podľa Jána vidíme tu len čisto komunikáciu s učeníkmi, aj potom veľmi krátke komunikácie, ktoré mal či s Pilátom, Herodesom, ale to sú veľmi, veľmi málo. Takže od 13. po 17. kapitolu Ježiš dáva svoje záverečné slova učeníkom. Už viac nehovorí verejne svojim nepriateľom, venuje sa iba učeníkom. A niekoľkokrát sa spomína, že bol s nimi, čiže niekoľkokrát spomína, že bude s nimi iba krátky čas. Hlavne nasledujú kapitole, ktoré predstavujú Ježišovu rozlúčku a tie posledné slova, ktoré Ježiš chcel povedať učeníkom. Udalosti, ktoré sa majú stať v krátkom čase, premenia životy učeníkov a Pán ich chcel na toto presne pripraviť. V tom momente, ako videli sme Petra, keď Pánu hovorí, že oni nerozumeli, čo presne hovorí, ale keď prišiel čas, tak neskôr na niektorých iných miestach čítame, potom sa spamätali, čo to vlastne tie slova im znamenali. Ale dôležité,
áno. Ale dôležité znamená povedať to slovo, aby ono stálo v mysli a Duch Boží, keď bolo treba, potom privedie. Tak nech je to také povzbudenie pre nás, keď nám niektoré veci možno v písme nesedia. Nerozumieme, ale sú tam s dôvodom. A preto ich treba mať, treba ich počuť, treba ich čítať, treba ich vedieť a určitý moment Duch Boží privedie porozumenie určitých častí písma, lebo sa možno dotkne konkrétne nášho života. Takže nie je nutné hneď všetko rozumieť, ale treba vierou prijať Pánove slova aj bez toho, že sa nie všetko hneď razom pochopí. Posledný Ježišov príhovor učeníkom bol pri paschálnom stole a tam už viacej s nimi nebol spolu, až potom v Getsemanskej záhrade veľmi krátko aj odtiaľ to boli posledné slova. Takže pozrime sa na udalosť pri stole. My to povieme pri stole, ale bežne to bývalo, znovu opakujem, príležitosť, ako sa u nich stolovalo. Na prostriedku bolo jedlo položené a oni takého tvaru, nie ani že sedeli, ale tak pololeželi. A hlava bola teda hlavou voči jedlu, ktoré bolo na zemi prestriete a nohy boli ďalej od nich. Takže čítame, že všetci takto sedeli a zvyčajne tí, ktorí boli, taká kultúra bola, domáci bol za vrch stolom, znamená ten ako bol, aj tí najbližší jeho boli hneď do neho. Potom tí najmenej dôležitejší boli ďalej a ďalej od domáceho, v tomto prípade to bol Pán. Takže účastníci tohto rozhovoru sú výlučne učeníci. Nemáme tu žiadného iného, ktorý by nebol Pánov, okrem Judáša, ktorý s nimi chodieval, ale ešte nebol zjavené, že je zradca. Toto sú posledné Pánove inštrukcie učeníkov tvárou v tvár. A to presne chcel Pán povedať. Potom po Pánovi, Pán aj povedal, že kým ja neodídem, nemôže prísť nepríde duch Boží, v písme sa on nazýva parakletos, čo sa najprv prekladá ako tešiteľ, ale sa prekladá aj ako radca. Toto je v tomto momente dôležité, že ten duch je radca. On radí. To, čo Pán teraz tvárou tvár hovorí, to teraz v našej ére je ten duch Boží, ktorý nám radí, pravda, že na základe písma, a potom aj z pochopenia, zdravého pochopenia situácií Duch Boží prináša, povieme, také rozhodnutia v našom živote, aby sme vedeli sledovať Pána. Ježiš vedel, že jeden z učeníkov zradí, presne vedel aj ktorý. A druhý učeník, čak Peter, sa nepriznáva, že pozná. Iba niekoľko dní neskôr pri samom ukrižovaní Peter povie, nepoznám, neviem, kto je toto. Pán nič neurobil, aby preduchytril tieto udalosti. Nepripomenul, že tak alebo onak, aby ste si dbali to. Ani Judáša nezrádzal z toho, že čo išiel urobiť. Ani Petrovi nepovedali, keď prorocky vidíme, že mu niektoré slova povedal, že rýchlo ma zradíš, ale nerobil na tom, aby Peter nezradil Pána. A to bolo dôležité, aby sme aj my pochopili. Nič neurobil, aby nepreduchutril tieto udalosti. Učeníci v tomto momente sú ako deti, ktoré my pripravujeme pre život v dospelosti. Niekedy taký tínedžerský alebo mladistvý spôsob rozmýšľania je čudný, je taký nezmyselný pre nás dospelých a veľa raz by sme chceli im povedať tak, aj tak, ale niekedy jednoducho takým mladistvím sa mi si dovoliť, aby išiel, udrel hlavou do múra, alebo spadol a naučil sa na vlastnej škode alebo na vlastnom probléme a potom bude vedieť. Vidíme, že Pán takto robí a ani Petra nezrádza, ani mne nedáva jasné inštrukcie, ani Judáša, ale dovolí, aby situácia išla tak, ako má ísť. Tu sú pred nami asi 3 udalosti, ktoré chcem spomenúť. Najprv je to umývanie nôh. Kresťania sa najprv pýtajú týmto, či túto praxu umývania nôh máme aj my uplatňovať. A tak máme niekoľko kresťanských skupín aj tu u nás, ktoré praktizujú takýto spôsob
uctievania jeden druhého, že si na svojich bohoslužbách jeden druhému umývajú nohy. My sme boli v jednom zbore, máme veľmi blízkych priateľov, ktorí praktizujú takéto. Sú naši milí bratia a sestry. Večeru Pánovu majú raz do roka, tak ako čo bolo paschálna večera, tak aj oni raz do roka. A pri Večeri Pánovej teda predtým umývajú jeden druhému nohy. Oni to takto pochopili z písma, takto praktizujú. A my sa pýtame, či robia zle. Čo si myslíte? Tak, aby sme to skrátili, určite tí, ktorí praktizujú také, to nerobia nič zle. Lebo Pán jasne povedal, čínte aj vy to jeden druhému, takže ak by sme sa aj my na zbore dohodli, že my chceme takto uctievať jeden druhého a všetci by s tým súhlasili, nehrešíme, nerobíme nič zle, ale máme dojem, že toto nie je hlavná vec, ktorú Pán tu chcel nám povedať, že tu ide ešte niečo viacej za týmto. Tak, u nás sa to dlho tlačilo, až potom to v takom momente prešlo. Keď jeden zbor skončil, tak všetky to skončili. To tedy kultúrna záležitosť bola taká, tak sa to robilo a vidíme, že aj tieto nohy, umývanie nôh malo svoj zmysel. A toto bola celkom kultúrna záležitosť. A za chvíľu sa uvidíme tento princíp, čo Ježiš chcel učeníkov naučiť. Namiesto forme, my sa chceme sústrediť na podstatu Ježišovho činu, čo on urobil. Urobil to v tej forme, teraz my žijeme 2000 rokov inej dobe, máme inakší spôsob života. Prvú vec, ktorú v tomto celom udalosti umývania noh nachádzame, čítame prvo, že on miloval svojich učeníkov. Tuto všetko išlo najprv z tohto preukázania lásky. A potom miloval, tu sú ešte dodané slova, že dokonale preukázal lásku. A tu chce povedať, že to nestačí len milovať, povedať, ja te milujem, brat, sestra, my sme v Pánovi, máme sa radi, ale on hovorí, že preukázal lásku. Takže láska, keď sa len vyjadrí slovom, je dobrá, ale je nekompletná. Pretože slova vedia byť také využité, použité lacno, povie sa najľahšie niečo, ale už keď za tým slovom ide aj skutok, vidíme, že to je o mnoho hlbšie. Takže miloval a dokonale preukázal lásku, a to presne nad týmto činom, ktorý sme tu videli. Judáša neodrázal od zradu činy, lebo dal priestor. Judáš dal priestor Satanovi, čítali sme, a dovolil, aby Satan vstúpil do neho. Satan nemôže vstúpiť nikomu do jeho mysel, ani do jeho, nemôže sa nikto stať posadlý, ak dotyčná osoba nepovolí, aby démon alebo Satan vošiel. Jedna z najčastejších osobností, ktoré sú posadlé démonmi, sú mentálne ochrnutí ľudia, alebo mentálne zaostáti, pretože oni nemajú svoju vôľu silnú a nevedia rozlíšiť. Tak veľakrát je ťažko rozlíšiť medzi mentálnou chorobou a posadlosťou démonov, alebo v mnoho prípadách to ide spolu. Len preto, že ten človek sa nevie zoprieť voči diablovi, tak ako písmo nám hovorí, ale nuh sa otvára. A mnohí takí zvedaví mladí tiež sa otvárajú, dovolia, hovoria určité praktika, otvárajú sa silám temna a tí vchádzajú do ich životov a bývajú takto posadlí. Takže chceme s týmto len povedať, že Judáš dovolil, aby bol ovplyvnený Satanom. A prvá vec, veríme, že veriaci človek nemôže byť posadlý Satanom. Toto nám chce povedať tu hneď sám Pán, že sú všetci okrem jedného. Znamená, že ten bol pozvaný za učeníka, ale Pánovi nikdy nepatril. A preto bol priestor, aby sa stal posadlý samým Satanom. Vrátime sa k Judášovi trošku neskôr. Teraz čítame o Pánovi, čo urobil. Písmo nám hovorí, že vstal od večere. Pán sedel za vrch stola. Znovu si predstavme tú večeru, teda tu predsa taká, možno takto priestor, ako keby bola, a všade okolo múru, až taký polovicaký všetci sedia a Pán sedí tu na celkom za vrch a on vychádza z toho vrch stolu ďalej všade okolo, berie si, tu na písme nám čítame, vstál od večere a išiel stadiaľ von a zložil si rúcho.
Toto je kľúčový moment, ktorý chceme si všimnúť u Pána. Zložiť rúcho znamená, že zložiť si to vrchné rúcho, ktorým bol pekne oblečený za tú večeru. Čítame si Filipským 2.7, keď sa hovorí o tom chválospeve, alebo o tom momente, ako Pán sa vzdal svojej slávy. Teraz tu hovorí 2.7, vzdal sa hodnosti. A toto veľmi spolupracuje tam u Pavla, čo hovorí, vzdal sa hodnosti a stal sa človekom, ako aj tu v tejto momente, že zložil si rúcho, to pánske, ako pánové rúcho, ako ten, ktorý bol domáci, ako ten, ktorý viedol tú celú večeru, zložil to a stal sa, alebo nečítame, že by obliekol rúcho slúhu, ale jednoducho strhol vrchné rúcho a čítame, že sa opásal s tým plátnom, s ktorým potom, keď sa umýval druhým nohy, tak s tým plátnom aj utieral všetkým nohy. Judáš, vrátime sa za chvíľu k nemu. Judáš toto nepochopil, nemohol prijať celý tento fakt. Dovolil, aby Satan sa, lebo čítame už na začiatku, Satan vstúpil a písmo nám hovorí, že človek nemôže slúžiť dvom pánom. Teraz, alebo má pána Ježiša za svojho pána, alebo má Satana svojho pána. Nemôže byť ako? Nemôže byť ani pola. Môže byť, alebo si pánov, alebo si nie pánov. Ak nie si pánov, tak si Satanov. Teraz vidíme, že Judáš sa dobrovoľne od pána odvracia a dáva sa Satanovi. Dal priestor Satanovi, on sa stal jeho pánom. Takže dajme pozor, aby sme nedávali priestor silám temna v takýchto možno tak krízových situáciách. Čítame o Pánovi, že vzal tú zásteru, to jest útierku, opásal ju okolo seba, ako sa robilo, a toto bola jedna služba otroka. Každý dom, bohatší dom, mal svojich sluhov alebo otrokov, vo väčšine prípadov to boli otroci, ktorí takéto služby robili. Keď prišli hostia, prvá vec, čo sa urobilo, tak sa im umyli nohy. A to bola celkom praktická vec, lebo nemali na sebe topánky, ako čo my máme dnes, ale mali sandále, nemali ponožky, bola to holá noha a sandáľa, tak normálne, keď sa chodilo po tých zaprášených cestách, nohy boli zaprášené a aby sa zišlo dnu a sadlo sa k stolu, kde si všetci vystreli nohy, takže nohy museli byť umyté. Nemohlo sa sadnúť alebo poloľahnúť k tomu stolu, kým sa neumýli nohy. Takže Pán vzal túto zodpovednosť na seba. Vzal zásteru a toto bola služba otroka alebo slúhu v tome. Toto nám pripomína ešte jednu situáciu. Keď sa vrátime späť do Starého zákona, tak vidíme podobne ako čo Pán Ježiš teraz, čo umyl nohy svojim učeníkom, tak aj Abraham, keď mu prišli tí nebeskí hostia, alebo nebeská návšteva, anjeli s Teofániou božskou, on ich privítal a umyl im nohy. Zvyčajne ani Abraham to nerobil každému, ale on prepoznal, že toto nie sú obyčajní hostia. On prepoznal, že toto je nebeská návšteva. A tak on osobne zobral nádobu a umyl im nohy a usadil ich do chládku, aby oddychovali si, kým sa pripraví jedlo pre nich. Takže Abraham tiež prepoznal tento moment, keď chcel uctiť takto. On pán domu nerozkázal otrokovi, ale sám to urobil, aby uctil. Tento uctil božské alebo nebeské bytosti, kdežto pán celého sveta, stvoriteľ, teraz ukazuje svoju lásku jeho učeníkom a dáva im jeden príklad. Takže preukázanie lásky nie je slovami, ale dielom. Slova, máme dojem, že majú takú už infláciu, veľakrát sa povedia a celkom sa to nemyslí tak. Rozumieme sa, že teraz láskavé slova nie sú zlé, a ak sú úprimné. A písmo nás motivuje, aby sme boli láskaví jeden voči druhému. Keď sme aj pravdiví, alebo keď sa aj napomíname, tam sa používa v Novom zákone jedno slovo o napomínaní, a to sa hovorí napomínanie s láskavosťou. Nie napomínanie s hrozbami alebo s tvrdými slovami, ale napomínanie s takou láskavosťou. Takže
nemajme zlý taký názor, že teraz netreba sa používať pekné slova, písmo akurát to nás motivuje, ale v týchto láskavých pekných slovách potrebuje byť úprimnosť a jasnosť. Treba byť láskavý jeden druhému, ale skutky musia nasledovať tejto láskavosti. Ak sa skončí so slovom, tak vidíme, že ono nebolo to úprimné. Ďalšiu vec vidíme, že naliel vody. Ani Tulem nepoprosil sluhu v tom dome, lebo to nebol pánov dom, to bol niečí dom, čítame, pán nemal svoj dom a určite v tom dome boli sluhovia, ktorí mohli priskočiť, už keď pán išiel, no nech ti dám vodu, už keď ty chceš. Vidíme, že pán si všetko. Svoju službu pán dokončil do konca a umýval nohy rad radom. 12, ako sedeli, išiel a rad radom 6 na jednej strane, 6 na druhej strane išiel a umýval. Ježiš úplne poznal svojich učeníkov a chceme povedať, že takto pozná aj nás. Tak, ako čo poznal Petra, ktorý sa spieral, tak, ako čo poznal Judáša, ktorý ho išiel zradiť, poznal aj ostatných, ktorí boli zmýlení teraz touto reakciou. Pán pozná naše srdcia, naše mysli, Pán pozná aj predtým, ako niečo povieme, čo je. A preto každý jeden z nás môžeme si byť istý, že Pán rozumie každému nášmu jednaniu, ktoré máme. Napríklad pozná naše obavy. V písme si na mnohých miestach čítame o strachovaní sa, o obavách. Kto z nás nemá obavy? Každý máme určité problémy, obavy, ako to bude, ako skončí to s tým, ako to skončí s tou záležitosťou. Každý máme nepochopenia. Išli sme niekam, neboli sme pochopení, boli sme proste odhodení. Pán pozná sklamanie. Pozná presne aj toto. Ale Pán na druhej strane pozná entuziazmus, ako Petrov napríklad. Peter mu hovorí na konci tejto kapitoly: Pán, ja ti nikdy nezradím, ani ja ti nikdy neopustím. Pán mu na konci kapitoly hovorí, čiže ako za Kiríka 3-krát nás zradíš. Pán pozná tento entuziazmus, ktorý sa veľakrát vie ako nafúkaný balón byť pekný, ale potom len jedno pichnutie ihlové, prask, hotovo. Odišiel ten balón a tak veľakrát vie aj náš entuziazmus za Pána byť taký horlivý, len v jednom momente príde ochladenie a chceme povedať, že Pán pozná aj to. Pýtame sa, ako my ukazujeme Bohu lásku. Takto ukázal Pán lásku svojim učeníkom. Ukázal ju prakticky, ukázal ju slovami a dokončil, nenahal to na polihovici niekde, ale dokončil umyť nohy všetkým. Aj tí, ktorí súhlasili, aj tí, ktorí nesúhlasili. Lebo Pán vedel, čo robí. A my sa pýtame, ako my Pána uctievame. Keď rozmýšľame, aký je náš spôsob uctievania Pána? Čo by sme povedali? Ako my uctievame? Ako uctievaš Pána? Ako Bohu ukazujeme lásku? No uctí sa vysoké osobnosti, tak sa im preukazuje česť vo verejnosti, používajú sa pekné slova. My tiež chceme povedať, že používame pekné slova. Napríklad Žalm, myslím, že ve 45. Neviem, či si presne povedal. Srdce mi prekupuje krásnymi slovami. Prednášam svoje dielo o kráľovi, môj jazyk je perom zručného pisára. Keď komponujeme pekné piesne, keď hovoríme modlitby, ktoré vyvierajú z nášho srdca, to je uctievanie. Uctievanie Pána. Oslavy. Oslavy sú piesne, ale oslavy sú aj výklady slova, byť nadšený so slovom Pánovým. A Pán Ježiš hovorí o milovaní jeho. Ak ma milujete, čo? Držte moje prikázanie. Niekto povie, ja milujem Pána, ale málo ktoré Pánové prikázanie, teraz nemyslíme na 10 prikázaní z druhej knihy Mojžišovej, ale na slova Pánove, ktoré povedal. Ak milujeme Pána a nečiníme to, čo on povedal, tak prakticky slovami tvrdíme lásku, ale skutkami vlastne tvrdíme opak, že nie je to až celkom tak. Takto ukazujeme Bohu lásku. Tu vidíme v tomto príklade, že Ježiš bol príklad slúhu. Aj to dokonalý príklad slúhu. Celý point v tomto príbehu je, aby aj oni, učeníci, sa vedeli ponížiť a vyjadriť lásku jeden druhému cez službu. Možno celkom jednoduchú službu.
Dnes by sme nemuseli povedať, že to musí byť len umývanie nôh, že tak uctíme jeden druhého, alebo že preukážeme lásku, chceme povedať. Ale táto služba v cirkvi, vidíme, Pavel apoštol, keď ako cestoval zborami, tak aj posmeľoval zbory jeden druhého, aby zbory pomáhali jedným druhým. Tak napríklad bola zbierka robená z makedónskych zborov a bola poslaná zbierka do Jeruzalema. V Jeruzaleme bol hlad, boli suchoty, Pavel poznal toto a tak napríklad z Korintu povedal, aby tam urobili zbierku a on potom zobral tú zbierku milodary zobral do Jeruzalema. Mnohé príkladov, ako sa môže slúžiť jeden druhému a buďme kreatívni. Rozmýšľajme o potrebách jeden druhého, preto ako zbor to môžeme urobiť, ako staršovstvo je vždy potrebné, aby to vedelo na aký spôsob, kto je akých problémoch, ako výjsť ústrety. A v písme vidíme, že toto je podstata kresťanstva. Dobre umyť aj dnes jeden druhému nohy, no ale my v podstate máme dobré topánky, máme ponožky, či štrnfľa, ako my to povieme, relatívne máme čisté nohy. Nie je to ten zmysel, ako čo to bol zmysel za čias Pána Ježiša Krista. Tak takéto konkrétne služby, vyjadrenie lásky, vidíme, že sú celkom uplatniteľná. Písmo nám hovorí, a v tomto oddiele nachádzame, že podstata kresťanstva je v ponížení. Majte jeden druhého dôstojnejšieho, znovu hovorí Pavel apoštol. Zrieknúť sa svojho ja, aby nebolo len o mňa a ja, a milovať bratov a sestry konkrétne. Nielen slovami, ale konkrétne tam, kde treba prísť a na taký spôsob podporiť. Teraz Pán, ako ide, umýva všetkým nohy, už nevieme reakcie týchto ostatných, ale predstavte si, prichádza Petrovi. Peter zmýlený, teraz hľadí, 1, 2, 3, 4, už teraz ide k Petrovi, nevieme, kde presne sedel. Tak Petrovi je nepríjemne. Namiesto toho, aby sa oni spamätali umyť nohy jemu, Pánovi, teraz on ide umyť nohy im. Pozerať sa na Pána ako na otroka bolo trošku divne. On je Pán, vedia, že je Mesiáš, teraz robí jednu službu otroka. A čo povedať v takej situácii? Čo myslíte? Čo títo učeníci povedali? Ježiš umyl nohy a čo? Aká by bola tam? Aké slovo povedali? Keby sme my tam jeden z nich sedeli. Prosím? Dobre, ale čo ostatní? O ostatných nevieme, čo povedali. Poďakovať sa. Ďakujem, že si mi umyl nohy. To šok. To poďakovať sa je trápne povedať v tom momente. Proste neviem, už to keby niekto podal vodu alebo kávu, no ďakujem. Ale takýto akt, že Pán sa stáva otrok a umýva mne nohy, proste, a ja by som bol zaskočený. Neviem, čo by som povedal. Neviem. A tak aj Peter, my sa snažíme rozumieť Petra, aj túto jeho reakciu. Peter bol zmýlený a ja verím, že by sme aj my, každý jeden z nás, boli zmýlení. Hovorím, nevieme o druhých učeníkoch, lebo len Peter je tu nás spomenutý. Toto sú síce slova Jánove, Ján učeník, Ján tam sedel tiež. Ján nehovorí o sebe nič, čo on povedal, ani čo si myslel. Povedal len Petrovi, ktorý povedal tieto slova. Toto je ťažký oddiel pre tých, čo sú predstavení a očakávajú, že sa bude slúžiť im. A nie aby oni slúžili iným. Znovu, nechceme odísť do krajnosti. A toto nebola Pánova kompletná služba. Toto Pán urobil raz. Aspoň zapísané, že umyl, znamená nohy svojim učeníkom raz. Toto nebolo, že on si to zobral ako úlohu, no toto bude moja služba, keď prídeme, ja vám budem umývať nohy. Nie, Pán dal len príklad raz a inokedy Pán sa zaoberal s druhými vecmi, my by sme povedali o mnoho dôležitejšími, toto bola taktiež dôležitá vec, ale toto bola len jedna z nich. Takže nechceme byť zmýlení a teraz povedať, že tí, ktorí sú predstavení, alebo tí, ktorí vedú, alebo sú vo vodcovstve, oni by teraz mali takéto služby robiť. Prvý v kuchyni, prvý umývaný, prvý čistený, prvý vo všetkých veciach, lebo Pán také niečo nepovedal. Napríklad v skutkoch 6. kapitoli čítame o diakonoch. Ako boli ustanovení títo diakoni. Apoštoli
vidíme, že tam do 4. a 5. kapitola, dotedy, keď boli nejaké donácie, prišli, niekto predal polia, alebo čo sakoľvek urobilo, znamená, že cirkev bola veľmi vzrástla, veľmi bola veľa chudobných, bolo treba pomáhať tí, ktorí patria Pánovi, tak nosievali k apoštolom tie financie. Tak predstavme si, 12 apoštoli teraz boli plne zaujatí s touto službou, nákup jedál, pomáhanie, navštevovanie, chodenie. Ale teraz v 6. kapitoli čítame tam, že apoštoli povedali jednu vec. Že zvoľte si spomedzi seba 6, či 7 vlastne, 7, tam napočítuje dobropovestných, plných ducha a tak ďalej, hovorí krásne služby. A my chceme zostať v plnej službe modlitbám a službe slova. Vedelo sa poriadok. Oni neodmietali spočiatku túto službu, ale keď videli, že táto fyzická služba, diakonická, bola prekážkou pre kázanie slova, tak potom povedali, že toho sa musíme vzdať. My budeme sa fokusovať na kázanie slova a zvoľte si ďalších 7 bratov, ktorí teraz budú toto robiť. A tak, ak konkrétne môžeme povedať, tak tí prví diakoni vlastne boli prví 7 pokladníci. Tak im ich môžeme povedať. Lebo aké donácie prichádzali? Nie materiálne, prichádzali finančné. Predávali sa veci a títo dostali peniaze a teraz či nakupovali, alebo dali financie, alebo čokoľvek urobili, ale kľudne môžeme povedať, že diakonická služba, ako ju vidíme v tejto 6. kapitoli, vlastne prví diakoni boli prví manažéri zboroví, ktorí spravovali zborovým majetkom. To bola ich prvá služba. Takže tento princíp, čo sme videli u pána neruší túto pokoru, čo vidíme u Ježiša. Takže pán urobil tento akt poníženia, ale toto nebola jeho plná služba. Toto bol jeden príklad, ako jeden vodca sa môže ponížiť. Dnes sa kresťania pýtajú, či si majú umývať nohy jeden druhému, o tom som na začiatku, trošku sme debatovali. A chcem sa vrátiť k tomu, len povedať, že toto bol čisto kultúrny obyčaj pre spôsob života. Niektorí to kresťania robia doslovne. Znovu, nemyslíme si, že robia zle, ale pánov cieľ bol, aby sa učeníci vedeli pokoriť jeden pred druhým a aby nepanovalo to ja. A kto je vyšší, ako chvíľu predtým, keď sa učeníci stretli a sa dohadovali, kto je vyšší, kto bude prvý pri pánovi. Pán teraz chcel v štarte túto vec zoseknúť, aby si oni vlastne milovali seba, takže budú preukazovať konkrétne túto lásku, nielen slovami. Nie ja, nie moja dôstojnosť, ale dbať, aby som druhého držal hodnotnejšie ako seba samého. Takže potrebovali byť schopní na službu slovom, ako čítame, ale potrebovali aj byť schopní tejto poníženej, konkrétnej fyzickej službe. Podobne aj tým, čo budú kázať evanjelium, aby vedeli aj ponížene pomôcť. Kázať, ale a na druhej strane aj pomôcť tam, kde treba. Pamätám sa jeden krásny príklad, keď sa v Lúgu kúpilo táto budova, čo je teraz zhromaždenie, tak v tom čase, keď sa Škuľcovci obrátili, to bolo veľmi ešte, myslím, že ani táto zborová budova nebola kúpená, tak sa urobila jedna akcia, že tam tá ulička, čo viedla do toho Škuľcovho domu, nemala ani asfalt, ani nič, bolo tam blato. Tak sa urobila jedna akcia medzi našimi zborami. A viem, že mesto Lúk kúpilo tento šoder a cementára Beočínska darovala cement. A z našich zborov sa nazbierali bratia a sestry ako volontéri, prišli jednu sobotu, spamätám, ja som tam bol, sme vybetonovali ja už neviem koľko je to metrov od tej uličky, ako sa ide, a hore do brehu k Škuľcovcom. Celá tá ulička bola vybetonovaná za jednu sobotu. Nás tam bolo, hádam, 100, ktorí sme betonovali na každých 10-15 metrov bola jedna mešalica, aj niekoľkí, čo hádzali, aj tiskali fúrike. Pamätám sa, že som do toho brehu som tiskal fúrike celý deň. Tak to bol krásny príklad, ako sa táto Božia láska konkrétne teraz celom Lúgu počula. Celý Lúg o tom rozprával. Prišli baptisti a aj za jednu sobotu vybetonovali celú cestu. Neviem, možno 200 metrov. Neviem presne, koľko by to mohlo byť.
Toto bolo krásne svedectvo. Nech takéto konkrétne vyjadrenia lásky vieme aj my použiť vedľa toho, že slúžime. Tedy boli otvorené mnohé dvere v lúgu presne pre toto svedectvo. Niečo podobne robia misionári v Afrike napríklad, keď sa vrtajú v tých suchých krajinách, tie studne. Mnohé misijné organizácie zbierajú veľké prostriedky, aby sa vyvrtala studňa. A tedy, keď urobia tento skutok lásky, by sme povedali, aj finančne podporia celý ten projekt tej čistej vody, vtedy sa im aj otvárajú dvere, aby zvestovali evanjelium. Inak, keby len prišli s Bibliou do tej dediny alebo do mesta, idú kázať, boli by odmietnutí. Takto, že urobili skutok lásky najprv, otvorili sa im dvere, aby kázali evanjelium a Pán vie výsledky a tak aj boli. Vidíme tu celý príbeh tejto umývaní nôh. A pozrime sa teraz na dvoch aktérov. Teda tu už Petra sme zahrnuli. Nebudem sa vrácať, tu nemáme hodiny, že? Je tu ešte jedna osoba, Judáš. Čiastočne niečo sme povedali, ale zhrňme si niekoľko myšlienok o Judášovi. Meno Judáš pochádza od slova Júda a on je človek z mesta Iškariot. Za to sa volá Júda Iškariotský. A niekto tu dal taký návrh, že v ňom by sa nejako symbolicky stelesnilo celé pokolenie Júdovo. Júda sa vzdal Mesiáša, Judáš symbolicky sa vzdal Mesiáša. Nie že sa vzdal, ale ho zradil. Predal ho. Tak ako čo Jozefovi bratia predali svojho brata, tak Judáš predal za cenu jedného otroka svojho pána. Fakt, ktorý vidíme z tohto písma je, že najprv tento Judáš dovolil, aby ho Satan ovplyvnil. Najprv ho ovplyvnil a potom Judáš dovolil, aby Satan vstúpil do jeho vnútra. Ako chodíme s Bibliami po Srbsku, mali sme príležitosť stretnúť niekoľkých, ktorí z takej zábavy odišli na určité okultné seansy, začali opakovať určité frázy, čo tam im ponúkli, mysliaci, že to je taká zábava. Aj od toho momentu sa stali posadlí démonmi. Prišiel jeden chlap dnejší ku nám, rozprával, že pred 2 rokmi tak navštívil takú seansu nejakú, jeho priateľka ho na to nadala, že to je pekne, že to zábavne. Tam, keď opakoval tie slova, ktoré všetci ich viedli, nevie on ani ktorý moment to bolo, ale vie, že odtedy nie je to on. V ňom je niekto. Chodí na psychiatriu, chodí do týchto manastírov, aby sa monasi nad ním modlili. Už nevie, čo má robiť. Musel pretrhnúť štúdie, nemôže sa fokusovať na nič. Jednoducho život mu prepaduje, pretože sa otvoril Satanovi. A vidíme, že toto je taký pravdivý. Ak sa človek nedá Bohu, otvorí sa Satanovi. A teraz je Satan pán. A písmo nám jasne hovorí, nemôžeš slúžiť 2 pánom. Alebo Ježišovi, alebo Satanovi. U niektorých Satan doslovne vstúpi tí, čo dovolia. Aj tí, ktorí sú neveriaci, ak nedovolia, aby ich posledol, aby vstúpil, on nemôže proti vôli vstúpiť do človekovho tela. Takže to je fakt. Satan sa otvoril. Otvoril jedne dvierka. Satan vošiel dnu násilne, povieme, a teraz on sa stal pánom. Teraz tu sú 2 názory, ktoré nie sú faktá, sú iba názory. Zdá sa, prečo Judáš zradil? Niekoľká myšlienka. Prečo Judáš zradil pána? Ste niekedy rozmýšľali? Zuzka, si rozmýšľala tým? Prečo Judáš zradil? Tak malo byť. Dobre? Isto, tak malo byť. Peniaze, chcel peniaze, tam bol aj pokladník, možno už nebolo dosť. Ja myslím, že nie. Nie, ale ja som keď na začiatku hovoril, že najväčší percento medzi posadlými sú tí, ktorí sú mentálne nevyvinutí celkom, lebo oni nemajú svoju voľu. Oni nevedia sa ani vzoprieť ničomu. Ani pôrokom určitým, ani ničom. Jednoducho nemajú kapacitu. A preto Satan takých znásilňuje. Lebo Satan chce prebývať v telách ľudí. Chce posadnúť ľudí. To je jeho cieľ. No, tak, zemské kráľovstvo.
Peniaze sú zaujímavé, ale máme si na mysli, predal za cenu jedného otroka. Nezbohatol. Ja neviem, čo sa za tých peniazí mohlo kúpiť, ale asi nie veľa. Kúpilo sa to jedno pole, ale jedno pole. Áno. Ale aj to pole, neviem, či to bola reálna cena, alebo to bolo len proste zbaviť sa peniazí. Lebo ani oni nechceli tie peniaze ani u seba, ani v pokladni, tak tých peniazí sa zbaviť nejako, možno to bolo aj popod cenu. Ja si tak myslím. Taký, voľaký tam kus, čo bol, nejaké kamene. Názor. Môj názor je, že zdá sa, že Judáš bol veľmi sklamaný z Ježiša. Tak ako čo aj Ján Krstiteľ poslal z toho väzenia svojich učeníkov a hovorí, si ty Ježiš, čiže si ty Mesiáš, lebo máme druhého čakať. Čakal, že teraz sa začnú diať veci. A sme hovorili, ktorí ste tu boli pred pár týždňami, že Ježiš posiela potom poslov Jánovi, že daj si, pozri, mŕtvi vstávajú, slepí, dostávajú zrak, hluchí, sú uzdravení. A Ježiš napočítal mesiášske znamenia. Ale Ján čakal oveľa viac. Ján čakal, že tento Mesiáš ustanoví kráľovstvo teraz. Učeníci keľko raz prišli za ním, už na samom konci, už ide pán byť ukrižovaný skoro. Oni ešte idú za ním a pýtajú sa ho, nepochopili kríž. A povedz nám, ustanovíš kráľovstvo teraz? Ide to byť teraz? Ja si myslím, že toto bol Judášov problém, že on čakal, že tento Mesiáš urobí to kráľovstvo teraz. Že on bude jeden z tých, ktorí budú vpredu. A už potom, keď pochopil, že Ježiš hovorí o kríži, nič z toho tých názorov, ktoré je, asi sa pohoršil z toho, že Ježiš hovoril o kríži a nie o víťazstve a preto dovolil byť v tom sklamaní, otvoril dvere Satanovi a Satan, keď vošiel, tak ho viedol tam, kam ho viedol. Dajme si pozor. Vtedy, keď sme sklamaní, nahnevaní, keď sme emotívne vyrušení nejako, nedovoľme tak padnúť nízko, aby sme povedali slova, ktoré by sme inak nepovedali, ako aj ľudia, ktorí sú pod alkoholom. Vtedy, keď sú pod alkoholom, povedia vám celú pravdu. Lebo nemajú viacej kontrolu nad sebou. Vtedy, keď je pod alkoholom, povie ti všetko, čo myslí. Keď je triezvy, tak vie sa predstierať. Povie ti pekné slova, ale pravda ostáva niekde hlboko. A keď je pod alkoholom, všetko ide von. Takže aj keď sme emotívne nejako dole, keď sme vyrušení, tedy vieme v tom momente, v tom afekte povedať pravdu, alebo povedať také veci, ktoré by sme nechceli. A toto presne verím, že v tom sklamaní Judáš spadol tak nízko, že Satan nejako využil tú situáciu a vošiel do jeho života a potom išli veci, ako išli. Druhý názor, že niektorí si myslia, že čakal, keď ho zradí, to bolo tu povedané, čakal, že keď ho zradí, vtedy Ježiš sa vlastne zaktivuje, že? A potom začne zrazu sa diať tie veci, ktoré očakával, že sa mali diať. Medzi tým to sa nestalo. To sa nestalo, lebo Pán bol jasný v svojej ceste. Ďalšiu vec, ktorú vidíme, Satan raz, keď prišiel, nedal pôžitok Judášovi ani z peňazí, nedal mu satisfakciu ani z toho, že zradil falošného Mesiáša, ale vlastne tedy mu pripomenul Satan, vidíš, zradil si nevinnú krv. Znamená, Satan, keď natiahne človeka na šmykľavú pôdu, nedá mu satisfakciu z tých hriechov, ktoré urobil, ale tie hriechy obráti proti nemu. A teraz Satan zničil Judáša tiež. Vidíme, dovolil mu, aby prišiel k tomu, zradil som nevinnú krv a potom ho naviedol, aby si vlastne, pre teba nie je to budúcnosť, musíš si zobrať život. Znamená, Satan vodí ľudí aj do takých myšlienok, jednoducho zobrať si život. A to vidíme, že zobrať život to nie je z Boha.
také myšlienky z Pána nikdy neprichádzajú. Satanová aktivita pri Judášovi vôbec chceme povedať, že neoslobádza Judáša od zodpovednosti. Judáš bol celkom zodpovedný za všetky svoje skutky, aj za všetky svoje slova, aj to, že dovolil sa otvoriť Satanovi. Bol absolútne zodpovedný a nikdy pred Božím súdom nebude môcť povedať, čo si môžem, keď Satan vošiel do mňa, tak potom už ja som nemal výber, musel som. Také niečo neexistuje, taká výhovor. Posledná myšlienka o osobe, ktorá je tu už celý čas, ju spomíname, a to je Satan. Satan nie je človek, je duchovná bytosť, je stvorená duchovná bytosť, bol knieža, bol najvyšší zo všetkých, bol najvyšší zo všetkých anielov. Lucifer znamená ten, ktorý nosí svetlo. Tak to bolo niečo najcennejšie, by sa povedalo. Ale v tej túžbe byť rovný Bohu vlastne bol jeho hriech, bolo jeho padnutie. On vedel, že nemôže byť väčší od Boha, pretože Boh je najvyšší. Od Boha nikto nemôže byť vyšší. On chce byť rovný Bohu. A v tom padol. Satan sa predstavuje človekovi ako priateľ. On pomáha človekovi, chce povedať, ja ti pomôžem riešiť vec. A v sklamaniach, keď človek prechádza cez sklamanie, ako Judáš prechádzal, on sa predstavuje ako poradca. Chce dať dobrú radu. Napríklad Žán I, keď hovorí o tých blahoslavenstvách, tak hovorí, blahoslavený, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov. Blahoslavený je človek ten, ktorý nedovolí, aby rady tých, ktorí Boha nepoznajú, sa stáli tvojimi radami. A pravde, že za tým stojí sám Satan a síly temna. Ale tu chcem ešte jednu vec vidieť. Mnohí kresťania si myslia, že Satan je silný, Satan je taký silný, že nemôžeme proti nemu nič. Ale vidíme, že potkol sa, ako ľudové porekadlo hovorí, vraj kôň má 4 nohy a preto sa potkne niekedy. Satan v tej svojej vznešenosti sa oklamal. Mysliac, že smrťou, že sa Ježišova služba končí. Že on prestrihne túto Ježišovú službu a tak bude na kríži a všetko celej službe je koniec. Medzi tým to nie je tak. Myslel si, že to bude krach Božieho plánu spasenia. Tak ako si myslel vtedy, keď Herodes poslal tých vojakov, aby zabili všetky deti do 2 rokov v Betleheme a okolí. Satan stále išiel proti Božím plánom. Ale vidíme, že sa oklamal. Myslel si, že to bude krach Božieho plánu spasenia, takisto ako Júda. Ale nepočítal na to, že smrť je vlastne kľúčová udalosť spasenia. Smrť Pána Ježiša Krista a skriesenie Pánovo sa stalo základom spasenia. Satan v celej svojej tej vznešenosti a inteligencii túto vec nepochopil. Takisto ako aj všetci učeníci pýtajú sa Pána už pred krížom, povedz nám, teraz uskutočníš svoje kráľovstvo, lebo im sa isto zdalo, ako keby to nešlo takou cestou, ako čo má. Máme dojem, že Satan je múdry, ale múdrosť ešte nie je, inteligencia a múdrosť to nie sú isté veci. Písmo nám jasne hovorí, že čo je múdrosť a čo je mať vysoký IQ, alebo vysokú inteligenciu. Satan má inteligenciu, ale vidíme, že nemá múdrosť, lebo múdrosť je od Boha. Písmo nám jasne hovorí, že múdrosť človek dostáva od Boha a to, že niekto má väčšiu inteligenciu, niekto má menšiu, ale ten s menšou inteligenciou môže byť múdrejší oveľa, ako ten, čo má vysokú voľakú inteligenciu, môže byť sa rovnať nejakému Einsteinovi. Máme dojem, že Satan všetko vie, ale v jeho skutkoch vidno, že Satan je plný kontradiktných skutkov. Raz robí toto, raz robí to, taký zmetok, totálny zmetok v jeho kráľovstve. Vidíme, že tam bojujú jedni proti druhom. Chcem ešte na záver povedať, že Satan nevie čítať naše myšlienky. Nedovoľme sa oklamať, že Satan ma toto nahovoril. Satan nemá právo na náš vnútorný svet. My patríme Pánovi. Písmo nám hovorí, že sme zapečatení Svätým Duchom. Ak Duch Boží prebýva v nás, Satan nemá prístup do našich myšlienok. On môže ovplyvniť okolnosti.
môže neviem čo priniesť do nášho života, aby, neviem, sme sa nejako sklamali, zradili, ja neviem čo, ale ten, kto patrí Pánovi, nemôže byť ovplyvnený satanom. A to nám písmo jasne hovorí. On nevie čítať naše myšlienky, nemá prístup k nášmu rozumu, lebo v našich myšlienkách my oslavujeme Pána. Tu patríme celý Pánovi. A tu sa deje celé naše modlitby, či verbálne, alebo myšlienkové, oslavujeme Pána zo všetkého nášho bytia. Veľmi krátky záver. Videli sme Pán slúha. Pán, stvoriteľ tohto sveta, sa ponížil, že stál sa jeden otrok. To, čo by mal urobiť ten najmenší otrok, on to urobil. Najprv vyzliekol svoje šaty, ktoré vidíme, že boli slávnostné. Pri večeri sa nosilo slávnostné oblečenie. Zložil to, opásal sa s tým, čo mal utierať nohy svojim učeníkom a išiel urobiť to, čo možno oni mali jemu urobiť. Ale on išiel urobiť s ním. Cieľ, ktorý sme videli, je, aby sa naučili popri kázania evanjeliu aj byť ponížení. Lebo kázať veľké slova a byť vysoký v svojom duchu vidíme, že je kontraproduktívne evanjelium. Ale keď sa deje kázanie evanjelia z poníženosti, vidíme, že to je princíp, ktorý Pán dal. Peter nepochopil toto správanie Pánovo, toto umývanie noh. Potom vidíme, že ide do druhých kontrastov, alebo do extrémov. Hovorí už nie len nohy, umýma celého, znovu Pán ho napomína, ale vidíme dobro, alebo milosť pre Petra sa stála v tom, že Pán mal trpezlivosť s ním. A tak na záver chceme si byť vďační Pánovi aj v našich modlitbách, že Pán má trpezlivosť s nami. Koľko raz sa správame takto ako Peter? Sám keď vo sebe len pomyslím, koľko raz. Pán je trpezlivý so mňou. Judáš. Spomínali sme, bol aj určený, bol človek, ktorý bol zradca a tak ďalej, ale na konci koncov bol zodpovedný za každý svoj skutok. Z našej strany ako veriacich chceme povedať, nevyhovárajme sa nikdy ani na okolnosti. Nemohol som inak, taká bola situácia. Sme zodpovední za každé naše slovo, za každý náš skutok, za každú situáciu, do ktorej sme sa my doviedli. Máme Ducha Božieho v našej mysli, ktorý nám dovolí, alebo ktorý nás učí, aby sme videli veci aj dopredu. A aby sme sa nedoviedli do situácií, ktoré nás nedovedú na dobrú cestu. Judáš znamená je človek, ktorý bol úplne korumpovaný, ale zodpovedný za svoju korumpovanosť. Satan, bytosť, ktorá bola najbližšia k Bohu, spadla tak nízko, čítame písmo nám hovorí, bol zhodený. Teda nie, že odišiel, bol zhodený. A Boh takto jedná, tí, ktorí sú buriči. Prvý hriech bola zbura voči Pánovi a Pán zhodil Satana z nebies a zhodil ho, zhodíme na zem. Satan nie je vševedúci, nie je všade prítomný. Satan ako duchovná anielská bytosť je len na jednom mieste. Nemôže dovoliť, alebo nemôže posadnúť nikoho, ak mu ten dotyčný neotvorí svoje myseľ aj svoje srdce. Nemôže nejako, a ešte menej veriaceho. Veríme, že nemá autoritu nad veriacimi ľuďmi, ak chceme za to oslovať Pána. Tak nech Pán požehná svoje slovo a verím, že aj ono nás bude viesť cez tento týždeň a máme o čom rozmýšľať. Amen.